Ahojte, moje meno je Alena a v tejto ďalšej lekcii sa budeme venovať tipom pre zlepšenie rýchlosti vašej stránky. Ono možno podstatné je porozumieť hlavne prečo je dôležitá rýchlosť mobilného webu. Mobilní užívateľia, možno viete, sú celkom netrpezliví a podľa najnovších dát až 53% opustí stránku, ktorá sa načítava viac ako 3 sekundy. No a 79% mobilných užívateľov, ktorí sú nespokojní s rýchlosťou stránky, tvrdia, že je veľmi, veľmi malá pravdepodobnosť, že na takej stránke znovu nakúpia. Z toho mi teda vychádza, čím je rýchlejšia stránka, tým je viac interakcií na webe a následne viac konverzií. Mali by sme sa ešte uistiť, že meriate rýchlosť mobilnej stránky pre rôzne typy pripojení a zariadení. 4G užívateľia stále tvoria svetovú menšinu, ale aj 4G siete majú prinajmenšom 5-násobné oneskorenie v porovnaní s domácim pripojením. Takže ideálne optimalizovať rýchlosť pre všetkých, no a hlavne nezabúdať na mobilných užívateľov. Pre kontrolu môžete kľudne použiť nástroje pre vývojárov Chrome Developer Tool. Poďme sa pozrieť ako na to. Otvorte váš web v prehliadači Google Chrome, kliknite potom pravým tlačítkom a vyberte preskúmať. Tam sa prepnite do náhľadu pre mobilné zariadenia a vyberte hlavne typ telefónu. Kliknite na ikonku kamery a vyberte vypnúť vyrovnávaciu pamäť. Zvolte teda Good 3G. A teraz môžete spustiť test a zmerať, ako dlho sa vaša stránka načíta. Taktiež si môžete skontrolovať všetky elementy na stránke, aby ste porozumeli, kde začať s celkovou optimalizáciou. Teraz sa pozrime ešte na atribúty, ktoré spomalujú web. Počet elementov a obrázky vo viditeľnom obsahu. Viditeľný obsah to je tá časť webu, ktorá je po načítaní vidieť pred scrollovaním stránky nadol. Čím viac je elementov na stránke, tým komplexnejšie načítavanie webu. Mali by ste si rozmyslieť, ktoré elementy umiestnite do viditeľného obsahu, no a zvoliť iba naozaj tie elementy, ktoré sú dôležité pre vášho užívateľa. Napríklad niektoré animácie vyžadujú súbory JavaScript, CSS, ktoré blokujú kritickú renderovaciu cestu a ovplyvňujú čas načítania. Môžete teda namiesto toho použiť taký jeden ustálený obrázok. Taktiež by sme mohli znížiť rozmanitosť písiem, ktoré používate, a sledovať všetky skripty od tretích strán, pretože naozaj by mohli skutočne ovplyvniť dobu načítania. No a posledným odporúčaním bude optimalizácia obrázkov ako takých. Ono obrázky často zaberajú veľkú časť webovej stránky. Veľkosť obrázkov sa dá jednoducho zmenšiť správnym komprimovaním a správnou voľbou formátu, bez vplyvu na akúkoľvek kvalitu. Tým dosiahnete celkom jednoducho rýchlejšie načítanie stránky ako takej. Vďaka za čas, za sledovanie tohto videa a tohto tipu, ako zrýchliť mobilný web. Ak by ste chceli ďalšie rady, kľudne sledujte ďalšie videá alebo navštívte naše Google fórum.